to musíte vidieť. Máte u mňa telefón, pane. Je to slečna Jane Marplová. Oh, preboha, nie. Prepáč, ale chcú za vraždu odsúdiť nesprávnu osobu. Skutočne máte nejaké nové dôkazy? Tento prípad bol zamotaný ako klpká vlny, ale objavila som kľúč k rozlúšteniu tejto záhady. Naozaj? Slečna Marplová. Už teraz na Vojo a v piatok o 20.55 na Markíza Krimi.